Čaute ľudia, v dnešnom videjku. Dneska budeme hrať nejakú zemie... Počkaj, si mi to láka. Poďme pokračovať, dneska budeme hrať nejakú hru s týmto. A je by som asi na to klikať. Áno, klikať. No poj! Kamo! Toto nemôžem klikať ako... Kde mám peniaze? Kde mám peniaze? Dávaj sem. B. A... Ja som... No, aha. 5, 4, 3, 2, 1. Poj! Elon Musk u mnie. Tak, tak co mnie Elon Musk asi nebude. No to tu mám ešte 3,5 hodinu. No pome. Kamo, to je pomalý. Ak to tá hra ale ma dosť baví. Ale nie až tako zlo. Ako, ale dobre, mňa baví. Zase ma sa tým každý píše. Prepáči, že tak nízko natočím video, ale ľudia už... Viete, ja to nevládzem niekedy natočiť vôbec. Ale snažím sa. Snažím sa natočiť, jak to ide. A... idem to trošku. A snažím sa natočiť, aby to bolo. Nie, viete, nie je to moc jednoduché natočiť, ale snažím sa. Snažím sa, jak to proste ide. Robím preto všetko. Join. Čekajte. A invite. Ne, nemám koho invite, počkaj. Oh my god. Kde to môžem dať? Ako tu? Ja to chcem dať tu niekde, nie, tak. Esteticky, viete. Čo mi bude robiť? Ahaha! 2x peňažky! No nič. Tak toto bude masívne. Normálne, tu máš a ideme. 5, 4, 3, 2, 1, 1. Hýbaj. Tak to je, to čo je na peniaze? No tak toto mi nie. Robko, nerob, Robinko. Keď dám 500 XPčkov, a mám 500, znám 3 No, nebuchne to. 5, 4, 3, 2, 1, go, pove. Oj. No to vybuchne. Keď dostaček, alebo ako vybuchne. Nebudeme čo nasášať na YouTube. Kam tu idú bomby normálne. Koľko stojí ďalšia stanica? 4, Tu máš ešte? 2, 1. Ako sa stojí upgrade-ka? Kamo? Ty si no. A idem trošku na parametry. Máš nulu však. 5, 4, 3, 2, 1. Go. A úplne. 1000, mám 1000. My to proste musíme upgradeovať. Viete? 5, 4, 3, 2, 1, 1. go. Poj. Počkaj, daj ti papa nie. Nie? Ale ti na pober. Tu máš. Tam 3, to bude peniazy jak. Čo jak? Tu máš. A tu máš. Nie! Tam je 60. Tu mám na to. 5, 4, 3, Máme, poď. 1. Ukáž sa, čo je v tebe, Uká. 5,
5, 4, 3, 2, 1. Čo? Ja som na mesiaci. Počkaj, ja chcem ísť preč. Poďme 2000. Kokos. Čo? Jaj. 3000. Oh my god. Oh my god. Oh my god. 5, 4, 3, 2, Jak kúpim asi toto. Ukáž? Koľko to teraz trvá? Kámo, je to za hryba veľa, keby ešte toto kúpim za 2K. No. Tak, ja budem asi multi... Tam si smysl. Pap. To bude 5K, normálne. 5K. Ja mám teraz potrebovať. Dobre, už poďme to. 5, To bude peniazy. 3, To bude peniažky. Za chvíľku stačí jeden ešte obyčajný led a som miliónov. Co budú? Go. Au, jest. Screenshotnem. Ja si to poviem, že ešte musím screenshotnúť. No ja neviem prečo. Ja si všetko screenshotujem, proste ja som taký, ale... Kamu. Oh my god. Vezmem ťa. Dobre, to bude peniazy zase. Takže ideme toto na skúť. Pam. A pam. Kamu. Dobre, poďme. Kamu, tá raketa mi explodne. Mám pocit, že mi tá raketa každou chvíľu dobedíme na farme 10K. No ľudia, niečo sa mi stalo s raketkou. 5, A mám problém, že ja neviem čo, keď je takáto... 1. Hnusná, povedala. Ale pekná, ale... Kamu, nevypadá ma to presne. Chytil nekľame palicu a šmaril to tam a bolo vybavené podľa mňa. Dobre, ale ja, vieš čo robím, keď mi toto ešte letí? Poďme. Počkajte, tichučko. Ty kam letíš? Už sa to stopuje. Jo, 7000. Už mám tu peniaze. Kámo! To čo je? Kámo, tak ja ti mám poriadne žrádlo. Tu máš a tu máš. Ale ide mi tu jedno, kam letí. Hýbaj. 3, 2, 1. Dobre, ja ťam také 3 hlavu, ale to ide mladé. Dobre ľudia, ak chcete ďalší diel z tejto mojej obľúbenej hre, tak mi prosím napíšte do komentáru alebo hoci čo mi tu pozriakuje viac viadutia 15, tak vlastne tam točím. Dobre ľudia, ak sa ti to páčilo, nezabudne like, odber, aby mi sa páčilo videu, tak čau!